predpokladom na vznik zmyslových orgánov živočíchov bola dráždivosť prostredia. Živočíchy neustále prijímajú z vonkajšieho, ale aj vnútorného prostredia signály receptormi, ktoré sú základom pre zmyslové vnímanie. Receptory sú citlivé bunky, ktoré prijímajú signály z prostredia a premieňajú ich na nervový vzruch. Po podráždení sa vzruch šíri nervami do mozgu alebo miechy, ktorá tento vzruch vyhodnotí a nastane zmyslový vnem. Poďme si to trochu zjednodušiť. Vy pozeráte toto video a vidíte nejaký obraz videa, počítač, ale aj svoje okolie, či počujete môj hlas. Toto všetko sú signály, ktoré ale vaše oči alebo uši nevedia spracovať. Preto signál cez zrakový nerv pošlu do mozgu a ten vyhodnotí presne to, čo vidíte, alebo cez sluchový nerv sa presunú zvukové vlny do mozgu a ten vám rozkóduje to, čo počujete, a toto je zmyslový vnem. Zmysly sa samozrejme stále vyvíjali. Niektoré živočíchy ich majú dokonalejšie a iné zasa menej dokonalé. Poďme sa pozrieť najskôr na zmysly bezstavovcov, ktoré sú menej dokonalé ako tie u stavovcov. Bezstavovce dokážu rozpoznať chemické látky vo vzduchu, ale aj vo vode. Tento zmysel využívajú na hľadanie potravy, partnera, rozmnožovanie, ale aj na zistenie nebezpečenstva. Bezstavovce nemajú nos, ale čuchové receptory majú na tykadlách, ako napríklad hmyz. Chuťou vnímajú chemické látky rozpustené vo vode alebo v slinách. Receptory chuti sú uložené na chlopkoch okolo úst, v ústach alebo aj na končatinách. Hmatom bezstavovce vnímajú dotyk, tlak, ťah, bolesť či chvenie. Tento zmysel slúži na orientáciu sa v priestore, komunikáciu či ochranu. Hmatové telieská sú uložené na tykadlách, koži, ale aj na chlopkoch, ktoré sú po tele. Bezstavovce sú schopné vnímať aj svoju polohu tela vďaka orgánu, ktorý je na hlave. Sluchom živočích vníma zvukové vlny. Pomocou neho sa orientujú v priestore alebo vnímajú nebezpečenstvo. Sluchové orgány u bezstavovcov sú na hrudi, na brúšku alebo na končatinách. Zrak umožňuje vnímanie svetla živočíchom a je potrebný na orientáciu v priestore a ochranu pred nebezpečenstvom. Obrúčkavce, kde patrí dažďovka, vnímajú svetlo svetlocitlivými bunkami, ktoré sú po celom tele. Tento živočích rozlišuje len svetlo alebo tmu. Nevidí žiadne obrazy. Mekíše majú pohárikovité oko na stopke. Článkonožce, kde patrí napríklad hmyz, majú zložené oko, ktoré je tvorené viacerými očkami. Tieto živočíchy vidia mozaikovito. Zmysly stavovcov si môžete podrobnejšie pozrieť vo videu Zmyslová sústava stavovcov, biológia 7. ročník. Link pridám do popisu videa. Čuch. Stavovce pachy vnímajú čuchovou sliznicou. Najlepší čuch majú psi, kone a svine. Stavovce chuť cítia v ústach, na jazyku a hltane. Cicavce rozlišujú sladkú, slanú, kyslú a horkú chuť. Hmatové telieska u stavovcov sú pri zobáku, na fúzoch v okolí úst a v koži. Ryby majú špeciálny orgán, pomocou ktorého cítia tlak vody a iné podnety. Tento orgán sa volá bočná čiara. Sluch vnímajú orgánom, ktorý sa volá ucho, ktoré môže byť vonkajšie, vnútorné alebo stredné. Ryby a larvy obojživelníkov zvukové signály zachytávajú bočnou čiarou. Najlepšie vyvinutý sluch majú netopiere a veľryby, ktoré vnímajú ultrazvukové signály. Zrak stavovce majú tzv. Komorové oko, ktoré umožňuje farebné videnie. Najlepší zrak majú dravé vtáky a mäsožravé cicavce. Tak si to zhrňme. Zmyslovými orgánmi prijímame vonkajšie vnútorné signály zmyslovými bunkami, ktoré voláme receptory. Receptory premieňajú podnety na vzruchy. Živočíchy čuchom vnímajú plynné látky zo vzdušia alebo vody, slúži im na orientáciu hľadanie potravy. Bezstavovce majú čuchové receptory na tykadlách a stavovce vnímajú pachy čuchovou sliznicou. Chuť slúži na vnímanie tekutých látok vo vode alebo v slinách. Bezstavovce majú chuťové receptory na chlpkoch okolo úst, v ústach a na končatinách a stavovce
majú chuťové receptory v ústach, na jazyku alebo v hltane. Hmat slúži na vnímanie dotyku, tlaku, ťahu alebo chvenia, pomáha pri orientácii v priestore, ochrane a komunikácii. Bestavovce majú hmatové telieska na tykadlách, v koži a na chlopkoch po celom tele. Stavovce majú hmatové telieska pri zobáku, na hmatových fúzikoch, v okolí úst a v koži. U rýb je to v bočnej čiare. Sluch. Živočíchy sluchom vnímajú zvukové vlny z prostredia. Slúži im na orientáciu v priestore, ochranu, ale aj komunikáciu. Bestavovce majú sluchové receptory na hrudi, na brúšku alebo na končatinách. Stavovce, orgánom sluchu je ucho, ktoré môže byť vnútorné, stredné alebo vonkajšie. Najlepší sluch majú netopiere alebo veľryby. Pomocou zraku vnímame svetlo, pomáha nám orientovať sa v priestore, pomáha nám pri ochrane, ale aj komunikácii. Bestavovce, obrúčkavce vnímajú len svetlo a tmu. Mekíše majú pohárikovité oko, článkonožce majú zložené oko. Stavovce majú komorové oko, majú farebné videnie a niektoré živočíchy dobre vidia aj v noci. Najlepší zrak je u dravých vtákov.